Ako prebiehajú Vianoce u vás? Tak ja by som povedal, ako u väčšiny ľudí, akurát na rozdiel od toho, že nemáme fakt čas sa na to pripravovať, takže je to obrovský schon toho 23. vždy, nič nestíhame. Tak vlastne tento rok sme sa rozhodli, že pôjdeme spolu na jednu chatu a dá sa povedať, že väčšina kapely s rodinami, takže tamto budú mať na starosti ich manželky. Samozrejme, moja sa tiež bude snažiť im pomôcť, aj dcera, ale už to nebude to, že všetko je vlastne na hlave iba jednej ženy. Takže ja sa na to teším, že budeme jedna veľká partia a užijeme si to spolu. Budeme určite veľa variť, bude nás tam strašne veľa kuchárov, kuchariek, takže určite sa pohádame na tom, že aký šalát sa urobí a ako, alebo tam bude strašne veľa druhov šalátu, takže na to som veľmi zvedavá. Ja si myslím, že s radosťou všetko zjeme. Určite. A Vanuska, vy čo budete mať na starosti? Ja budem veľmi rada piecť, pomáhať pri varení, pozerať rozprávky a všetko to ochutnávať. Aké rozprávky si pozriete? Máte také nejaké obľúbené? Mrázik je moje najobľúbenejšie, ale aj Tri oriešky pre Popolušku. A pozerávate aj viešte rozprávky? Samozrejme, to asi neprestanem nikdy. To mi pripomína detstvo a také tie Vianoce, keď som bola ja malá, takže to musí byť. Ahojte, som Peter Polák, moderátor Gypsy Television a chcete byť medzi prvými, ktorí uvidia naše videá? Kliknite na tento odkaz.